Takže priatelia, druhé kolo, môžeme ísť. No. Uvidíme, ak to pôjde dozadu, ne? Točí Mateľka. Šusa. Vrajím troška viac záberov, nech to je vidno, jak to ide. A už sme dole hlavou pomáli, ale čo je ono, naša babatka tam stojí a pozerá, a kde sme, troška na zemou. A šumzovične už cítim v žalúdku a sme dole hlavou. A dole hlavou som. A cúvame kúň, kokos. Jeho, aha, vidíš to? Pozri sa, aha, mravce, pozri sa, mravce lozia, aha. Moci lozia mravce. Mám takého zdanie, že mne nás zraní, či plúvaní. A nech to vidia, diváci, pozerajte. Vážení diváci, drahí sísku veriaci. Porad majzru prestali bolečiť, Nech to stojí, dole hlavou a pekný pies, ty kokos. Klofo, kde si, Klofo? Srdce som cítil moje. Dole hlavou sme, aha, pozri sa. Dole hlavou, dole hlavou, ideme hore. A znova. Ty kokso, pozri sa, mravce lozia, moje srdce. Ideme, a šup ho dookola. A šup sa. Skoro toho telefon stratil. Jebo. A ideme. A stojíme. Raketa! Hej, makarena! Dneska nehrá muzika, voláko, ty kokso. Čo sa stalo? Nehrá muzika. A sme dole hlavou. Komentátor Goginko a vidím slnko mi ksíci do ksichtu. A už ideme dole. Ne, ešte chceme ísť. To iba 3 minúty. Dneska nejak krátko. No, vieš čo, reklamácia. 3:17.